Zdravím vás, moje meno je Šimon Škoviera, som z Core4, najväčšej slovenskej online agentúry. Na začiatok by som chcel ospravedlniť kolegu Čína, ktorý tu mal prednášať miesto mňa, ale ochorela mu náhle mačka, asi z tých strašných teplôt, takže nemohol sa dostaviť. Ako už spomínal kolega, začína blog, ktorý bude celý o trendoch. Moja časť sa volá Kreatívne trendy. Celú tú prednášku sa bude niesť taká idea, že trendov je strašne veľa a veľmi rýchlo sa menia. Ale to, čo zostáva, čo bol včera, je to dnes a bude to aj zajtra, tak to je idea, ktorá je vždy najpodstatnejšia v dobrej reklame a v dobrej online reklame. Digitálna reklama, ako určite viete, je najdynamickejšie sa meniaci segment reklamy. Čo bolo včera, často je dnes už out. Príkladom je napríklad Harlem Shake, ktorý bol pred pár mesiacmi veľmi populárny formát a dnes je to skrátka už mŕtve. A napríklad dnes je to selfie, čo je veľmi in. A tu chcem povedať, že nestačí vždy, keď sa len chytíte toho trendu, tak trošku bez hlavu a vydáte možno veľkú PR správu, že ako prvá banka ste urobili v kampani selfie, pretože napríklad v tomto prípade, čo vidíme, je to v podstate úplne generický print, kde to, že sa niekto chytil toho trendu, úplne zaniklo a je to úplne od veci a nikoho to podľa mňa nezaujíma. V online sú dnes naozaj desiatky trendov, mnohé vznikajú každý deň. Prejdeme si takých podľa mňa top 7, ktoré podľa mňa majú dlhodobejší charakter, že prežijú určite rok 2014. A to sú predovšetkým prepájanie online a offline prostredia, digitalizácia outdooru, personalizácia, storytelling, gamification, Internet of Things alebo tzv. Smart objecty a využívanie mobilných telefónov. Prepájanie online a offline, to je taký trend, ktorý aj my v agentúre máme najradšej, ktorý je tu už naozaj veľmi dlho a veľmi dlho tu ešte bude. A naozaj tie najlepšie nielen svetové, ale už aj slovenské kampane prepájajú svet offline a online a naopak. A tie hranice medzi médiami sú už dávno zotreté. A vlastne presah digitálu a reálneho prostredia vám často v tých kampaniach zvyšuje efektivitu a zvyšuje zásah. To, čo je však veľmi dôležité, to je emócia, bez ktorej žiadna digitálna kampaň vám nebude dobre fungovať. Toto je príklad z našej dielne, ako sme my prepojili online a offline prostredie. Čo tieto práce zabodovalo u klientov a napríklad aj na Zlatom klinci je práve tá emócia, že tí ľudia na tých vianočných trhoch reálne boli prekvapení a zaskočení, pretože dostali od niekoho z online prostredia vďaka jednému kliku zadarmo punč. Druhý dôležitý trend je digitalizácia outdooru, ktorú už môžeme vidieť aj na Slovensku. Napríklad naposledy Istropolitana robila peknú prácu pre Peugeot,
kde vlastne na digitálnom billboarde písali konkrétne značky, ktoré okolo toho billboardu prechádzali a upozorňovali ich, že nech svoju značku súčasného auta vymenia za nový Peugeot 308. Tak ako sa to kedysi hovorilo o baneroch, že nestačí, keď printový vizuál jednak jednej preklopíte do baneru, tak to isté už dnes platí aj v OOH, že nestačí print preklopiť do Citylightu alebo do billboardu, ale keď chcete nejakú interakciu s užívateľom a nechcete len pasívneho prijímateľa reklamy, tak musíte ponúknuť nejakú pridanú hodnotu. Dnes je to fakt o tom, že si užívateľ môže doslova chytiť tú vašu značku. Na Slovensku sa čoraz viac využíva sieť interaktívnych Citylightov, kde sa užívateľ môže hrať s vašou reklamou a navyše tam môžete rovno zbierať kontakty a dáta, ktoré potrebujete. Toto je príklad, čo urobil s interaktívnym Citylightom Samsung. Oni veľmi pekne využili headline All Eyes on the Phone a vlastne úlohou ľudí bolo 60 sekúnd sa pozerať na ten Citylight bez šmurknutia. Sind schon mehr, 11%! Interaktívnych nosičov je to, že hoci vás to stojí x-násobne viac ako bežný outdoor, tak vám to môže vygenerovať viral, ktorý vám potom môže priniesť obrovské free PR vďaka počtu views a vďaka ľuďom, ktorých zasiahne. Ďalší pekný príklad je veľmi jednoduchá British Airways kampaň, kde opäť využili technológie na to, že promovali svoje konkrétne lety. Čiže chlapec v billboarde vždy ukazoval na lietadlo a hovoril: Look, toto je let z Barcelony 743. Promoval tým vlastne ponuku aeroliniek. Ďalší silný trend je personalizácia. Stále v marketingu aj v online reklame platí, že keď oslovíte užívateľa napriamo, poviete mu Mišo, Peter, alebo poviete mu hej ty, ktorý máš rád rock'n'roll, alebo hej ty, ktorý bývaš niekde pri Trenčíne, čo sa dnes už všetko dá, dokonca aj v baneroch sa dá lokalizovať podľa IP adresy. Tak vždy to toho užívateľa zaujíma viac ako generická reklama. A svetové značky stále viac šijú svoju reklamu aj svoje produkty na konkrétnych užívateľov. Veľmi dobrým príkladom je Coca-Cola. Určite poznáte personalizované etikety. My tu máme tiež príklad z Coca-Coly, kde konkrétnym ľuďom vytvárali 3D figuríny.
side with my guitar in my hands, and the notes became loud as the sound caressed the air, and I kicked it up a notch as I strolled without a care, cause I'm going down the road to a brand new place, and I'll get there with a smile on my face. Yeah, so lift me up, I'm moving on, singing and dancing while I play my song. Yeah, I'm having a good time, keeping it going. Come on, clap your hands and won't you sing along. Vlastne propagácia mini-kriažkovka politiky to bolo veľmi dobre naplnené. Ďalší stále aktuálny trend, hoci funguje v reklame už mnohé 10 ročia, je storytelling. A to je príklad toho, kedy sa vám naozaj oplatí urobiť dobrý TV spot, pretože tie najlepšie TV spoty sa dnes stávajú virálmi a sú veľmi úspešné aj v online prostredí. Posledným príkladom, ktorý si možno zachytili na sociálnych sieťach, je taký dojímavý spot s thajským chlapcom, ktorý ukradol ovocie a potom keď vyrástol, tak tomu pánovi, ktorému ho ukradol, v podstate zachránil život. Tie značky, ako je DAFS, Google či Amnesty International alebo francúzsky kanál Plus, ktoré využívajú Great Stories vo svojej komunikácii, sú tým veľmi známe, sú tým vyšpecifikované a sú v svojom segmente aj veľmi úspešné. Určite poznáte svetoznámu, jednu z najvirálnejších kampaní minulého roka DAO. Ja som tu dal trošku iný príklad, a to je paródia na toto DAO, takzvaná mužská verzia. I want you to describe your balls. I realized after a couple questions she was drawing me. Tell me about your sack. It's just stinky, like a bag of old rags. The texture? There's more freckles than there used to be. Well, my mom always told me I had soggy balls. It's like a frog that died. Been baking in the sun for 2 or 3 days. The older I've gotten, the more tired they've become. Once I get a sketch, I say thank you very much and we leave. All I had been told before the sketch was to get friendly with this guy named Nathan. Today I'm going to ask you some questions about a person you just met, and I'm going to ask you some general questions about their balls. His balls were nice, round balls. Knew it. Well, that one was cute. I'm going to show you something, okay? This is a sketch that you helped me create, and this is a sketch that someone described of you. Those balls are angry, have no friends. These are alive and have hope. I mean, I should be more grateful for my natural beauty. It affects my confidence, how I interact with the world, how I raise my kids. There's nothing more important than that, really. Do you think your balls are more beautiful than you say? Yeah. V tých najlepších svetových online reklamách často nájdete viacero tých trendov, že tie trendy sa vzájomne pretínajú, a toto je príklad, kde je skvelé využitý storytelling, ale mne sa páči, že je tu využitý aj takzvaný trend, takzvanej aktualizácie, keď sa reaguje na niečo momentálne veľmi populárne, čo bolo v tej chvíli DAO. A to dnes naozaj funguje. Napríklad určite ste videli nejaké paródie na Miley Cyrus a jej Wrecking Ball, alebo na Slovensku to bolo využité napríklad dokonca v politickom marketingu, keď slávne video pána Maďariča s pánom Ficom sparodoval Richard Sulík
a je množstvo príkladov a naozaj tieto veci fungujú, lebo keď na to dostatočne rýchlo zareagujete a je to dostatočne dobré a dostatočne vtipné, tak sa to zväzie proste na tom trende tej predošlej práce. Piatý trend je gamifikácia, kedy vlastne herné princípy prechádzajú do sveta online reklamy a ľudí proste baví súťažiť, zbierať body, prechádzať rôzne levely, zdokonalovať sa. A to je vlastne, to by mala byť ambícia každej značky vtiahnuť užívateľa čo najviac do hry a vtedy máte ambície stať sa landmarkom, keď sa ten užívateľ naozaj dokáže s vašou značkou pohrajkať, ako sa hovorí. Pustíme si ukážku, je to aplikácia Raise Yourself App, jedna z najlepších aplikácií Google Glasses. It's not about her, or him, or... yeah. This is about you. You're at the starting line. See, this is your race. Let's go. Improve yourself. Challenge yourself. Nice work. Enjoy yourself. Always wanted to try that. Push yourself. Test yourself. Free yourself. Be yourself. Whoa, that is crazy. Raise yourself. She gets it. To je zase príklad, kedy sa gamifikácia prelína s iným trendom, ktorý sa volá wearable technologies, čiže technológie, ktoré si môžete priamo dať na seba. Ďalší trend je Internet of Things, alebo inak Smart Objecty. To je naozaj dnes veľmi populárne, že z obyčajných vecí sa stávajú veci pripojiteľné na internet. Už pomaly naozaj aj pero či vizitka budú pripojené na internet. To, čo toto podporuje veľmi, je startup komunita, ktorá stále vymýšľa nové veci a stále vymýšľa, ako dávať tradičným veciam pridanú hodnotu. Toto je príklad z New Yorku, kde z obyčajného rozcestníka urobili online rozcestník a uvidíte, aká je tam fakt veľká pridaná hodnota pre ľudí, ktorí prechádzajú okolo.
dotkneme, je využívanie mobilov, čo u mnohých klientov spôsobuje dnes paniku, ako majú prispôsobovať svoje stránky a tak ďalej. Teraz vyšiel veľmi aktuálny prieskum pred pár dňami od TNS-ky, kde bol vlastne veľmi prekvapujúci údaj, že u ľudí do 26 rokov, až v 78% prípadov majú smartfón, čo je oproti prieskumom tak 2 roky dozadu skutočne obrovský skok a všetky veľké firmy to musia brať už veľmi seriózne. Podľa TechCrunch až 87% všetkých pripojiteľných zariadení v roku 2017, čiže o 3 roky, budú smartfóny a tablety. Na značky to teda kladie nároky napríklad na responsívny web, ktorý začína byť nevyhnutnosť. Takisto sa to veľmi úzko dotýka Facebooku, kde už klasické záložky, ktoré kedysi fungovali, začínajú byť out, pretože v mobiloch sa jednoducho nezobrazujú. Ukážeme si príklad z Filipín, na ktorom sa mi práve páči to, že to není o smartfónoch, ale že je to o idei, o tom, že sa veľmi dobre prispôsobili lokálnemu trhu, tomu insightu, ktorý tam bol. But while developed countries have solved this problem through tablets and e-readers, for these families, even the cheapest models cost more than their whole monthly income. In fact, the only gadgets most of them own are old analog mobile phones used mainly for texting. Then we realized, what if we could use these millions of old phones to create a new brand of textbook? Smart, the country's largest telecom, took its mission to make text light and easy further than ever, as we introduced Smart Textbooks. Over 6 months, we collaborated with respected textbook publishers to condense official school texts, from in-class lesson guides to homework exercises, into 160-character text messages. Smart then programmed these texts into the inboxes of thousands of inactive surplus SIM cards, which were then repackaged into new Smart Textbooks. We launched them at partner schools that needed it most, where the simple and in fact low-tech solution made a profound sustainable impact. It turned even the oldest phones into a new kind of e-reader, and old SIM cards into a new brand of textbook. So less effort was spent carrying and storing books, and far more effort learning from them. And with petitions and pledges from more schools and education sector members, Smart Textbooks is going even further, with plans already underway for more subjects and grade levels, kids, so schools themselves can reproduce Smart Textbooks for free, and best of all, a rollout across the entire Philippines. Well, we always like to be at the cutting edge of innovation, particularly relevant innovation. I want to see how this thing moves forward. Araw-araw, bibigyan natin sila lahat ng tablets, pero sa ngayon, dapat simulan natin. Ito pinaka-perfect na simula ito. Proyekto na sa market. Ganito na po yung workbook namin. Hindi na po pinag-iilan. Fulfilling Smart's mission to make every kind of text light and easy for all. To bol naozaj geniálny príklad skvelého insightu a skvelej idei a bola to jedna z najoceňovanejších prác na minuloročnom festivale reklamy v Cannes. Trendov, ako som už spomínal, sú naozaj desiatky a menia sa každý deň. Sú to aj iné trendy, o ktorých budú hovoriť aj kolegovia, ako multi-channeling, content marketing, crowdsourcing, ambasádorstvo zamestnancov, kde vlastne už nezakazujete, naozaj už není moderné zakazovať zamestnancom prístup na Facebook, ale naopak z nich urobiť ambasádorov značky, aby šírili vaše dobré meno, aby vám vytvárali content na Facebooku napríklad, alebo na Twitteri a šírili ho. Takisto mikrovidea, user-generated content, ako som už spomínal, wearable technologies, a čo je naozaj veľmi dôležité a bez čoho žiadny poriadne veľký online projekt nemôže fungovať, tak to je dobré online PR.
Zásadná otázka znie, a to je nielen na klientov, ale určite seba kriticky aj na nás agentúry, prečo trendy dostatočne nevyužívame. Bojíme sa s nimi experimentovať, nemáme na to budget, nemáme na ne čas, volíme si radšej bezpečnú safe cestu a nechceme nikoho uraziť. To sú otázky, ktoré si asi musíme všetci položiť. Hlavným a najpodstatnejším trendom však zostáva neošúchaná, kvalitná idea, ktorá vždy urobí tú diferenciáciu medzi vami a konkurenciou. Pretože bez ideí je stratégia aj technológia na nič. Ďakujem pekne, ak máte nejaké otázky, môžete sa pýtať.